Niektorí majú to šťastie a môžu sa brať z čistej lásky. Svadba Datart a Naj však bolo manželstvo z rozumu. Našťastie spojenie dvoch najväčších predajcov elektroniky sa udialo rýchlo, doslova cez noc. Na predohry nebol čas. Ako to však vysvetliť rodinám nevesty a ženícha? 100 000 zákazníkov aj zamestnancov ostali v neistote, navyše pred začiatkom vianočnej sezóny. Kreatívna kampaň pracovala na povedomí a posilňovaní značky. Situácia si však vyžadovala aj okamžitú reakciu a tu zohralo kľúčovú rolu tradičné, poctivé PR. Od tlačových správ, rozhovorov cez prestripy, natívne aj PR články, až po rebrandingové časozberné videá a flash správy. A tak sme vysvetľovali, upokojovali, mapovali a zapájali tváre Naj. Chirurgicky presne sme dávkovali obsah v čase na rôzne cieľové skupiny cez biznis, tech, lifestyle, marketing až po mienkotvorné médiá. A znovu vysvetľovali, upokojovali, znižovali neistotu a minimalizovali otázky zákazníkov. Rovnako tak zamestnancov. Okrem predajní totiž došlo fúziou aj k zlúčeniu logistických skladov. A ľudia z biznisu vedia, že dobrého skladníka zoženiete ťažšie ako termín na CTčko. Za 3 mesiace sme získali takmer 180 mediálnych výstupov s dosahom na viac ako 20 miliónov ľudí a AVE 130 000 eur. Zákazníci zmenu prijali. Namiesto očakávaných červených čísel skončila svadobná noc s vyrovnaným rozpočtom. A Naj si upevnil pozíciu na trhu a žili šťastne, až kým nepomreli.